Aké sú 3 beauty produkty, bez ktorých sa nezaobídeš? No určite od La Roche-Posay krém Cicaplast. Strašne mám rada takú tú Rio de Sol sa to volá, myslím, tak ten body spray slaný karamel. A balzam na period Elizabeth Arden milujem. Aký je Mazdev kúsok, ktorý ti nemôže chýbať v šatníku? Perfektné, kvalitné, dlhé, veľké, čierne sako. Máš nejaký obľúbený beauty trik? Mám určite veľa beauty trikov, neviem, akože suchý šampón je môj najlepší overený beauty trick asi a možno niekedy, keď ho nemám zrovna k dispozícii, tak používam namiesto toho púder na tvár, ako potrebujem zrovna využiť niekde v spoločnosti. Aký je pre teba najväčší red flag na mužov? Keď sú egocentrickí a sebestrední. A green flag? Green flag je, keď majú sestru. Lebo sa naučia žiť so ženou v domácnosti už za skorého veku. Aký aktuálny modný trend ťa najviac zaujal? Yellow butter. Butter yellow? Áno, farba, tak tu mám naozaj teraz veľmi rada. A podľahla som aj balerinkám, priznám sa.